podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Na Vlne sa pomaličky blížime k tej 6. hodine, takže celý 21. február, celý deň je ešte pred nami. Tentokrát to vyšlo na stredu. Eleonóry, dnes máte tú vymoženosť, že ste jediné meninové oslávenkyne na Slovensku. Poznám iba jednu Eleonoru a voláme ju Nora. Aha, už viem. Hovorím už ti, viem. Serus aj Šarika. Pozdravujeme. No, všetko najlepšie Eleonóram. Okrem iného si dnes pripomíname aj Medzinárodný deň materinského jazyka a ten treba osláviť kvalitnými brbtami, tak uvidíme, že či sa nám dnes niečo podarí dokomoliť. Tá, to nie je otázka, že či sa nám podarí, ale kedy a koľko. Ideme do histórie. V roku 1842 bol v USA udelený prvý patent na šiací stroj. Získal ho chlap. Lebo John Greenup. Lebo išiel jak šiací stroj o 106. Ovyšívalo. Tak, tak. No, v roku 1878 si mohli ľudia v štáte Connecticut prelistovať prvý telefónny zoznam na svete práve 21. februára. Obsahoval vtedy asi 50 kontaktov, kam sa dalo dovolať. Uh-huh. Časy, keď sme si na Slovensku listovali v tých žltých stránkach, si asi pamätáte, že? A dneska je už všetko GDPR, tak nedovoláš sa ani vlastnej manke. Ale dajme si ešte jedno také dosť zásadné meno. 103 rokov späť sa narodil český animátor a ilustrátor v jednom Zdeněk Miller. Zdeněk Miller, jasné. Áno, on je autorom tej parádnej kreslenej rozprávky Krtko. Poznáš to, že najlepší je život Krtka. Cez deň spí a v noci tiež. A v noci tiež, no. A táto rozprávočka by nevznikla, keby raz na prechádzke nezakopol o krtinec a z chuti si nezanadával. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Z rádia Vlna pekné ráno aj takto pár minút po 5. hodine rannej v stredu ráno a predstavte si, že mladí ľudia už nemajú strach z FOMO. Ja nie som mladá, tak mi prosím ťa pripomene, čo je to prosím ťa FOMO? My mladí vieme FOMO, to je strach z toho, že ti ujde nejaká novinka, nejaká nová informácia. Toto som ja nikdy nemala. To. Že na ňu napríklad na sociálnych sieťach rýchlo nezareaguješ, niektorí to mali, teraz už to vraj nemajú. A že to nemajú sa prejavuje tak, že mladí dnes začínajú normálne chodiť spať so sliepkami, tak ako my, po vzore starých rodičov, už niekedy okolo 9. večer, že nebývajú veľmi dlho hore. Tí mladí sú úplne inde dnes. Áno, čítam, že večierka sa súčasným 20-tníkom výrazne skracuje a namiesto toho, aby chodili von žiť, a to dokonca akože cez víkend, hej, tak oni idú radšej do postele pospať si. Aj keby im teda malo ujsť niečo dôležité z toho ich spoločenského života. Skrátka, dobre, prvá generácia saďročných, ktorá pochopila, že nie nad kvalitný spánoček. A podľa toho, čo hovoríme, tak my sme, Dominika, vlastne dvadsiatnici. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Dobré ráno od nás z Rádia Vlna, aj takto zhruba o 5:30. Pozdravujeme, sme s vami a toto je možno blbosť, ale aj tak vám to povieme, že výskumníci prišli na to, že v stredu vyzerajú ženy staršie. Aha. Niektoré aj o 15, aj o 30 rokov, akože neviem, ako sa na toto prišlo, ale... Ja viem, lebo pozri na mňa, to sa láme, že ešte pol tváre mám ako 20 a tuto som už 60. Takže zozadu stoečka. Pane Bože, no a kým si to ja tuto s chalankom vybavím, tak vy si vypočujte, ako nám tu bolo včera veselo a ako nám už nikdy nebude po tomto vstupe, no. 152 rokov, tak dlho sa už vozíme elektrickým výťahom. To som si spomenul na taký vtip vo výťahu, sa tak pýta jeden druhého, že prepáčte, toto je rýchlo výťah? Nie, to sme sa otrhli. Čierny humor. Moja nápoveda znie, za otvorom v stene pri prechode z miestnosti do miestnosti. Čo to je vlastne ten otvor, povedz? Keď prídeš dvere, na to... Ne? No, áno, dvere. Sa presne. Nachádzajú v názve pesničky, takže už len doťuknúť to. A teraz v akej pesničke sa dvere nachádzajú? Slovenská? Slovenská? Áno. Nebude to, že o dvere. Utkane, ne. Niekedy z tej roboty bez slova odíde a už sa neukáže. A on odíde navždy. On je, zase nie je úplne, že ako do nebíčka, ale napríklad sme sa dozvedeli, že naposledy si tak počas pracovnej doby vybehol kúpiť pečivo a odtedy ho už nikto nevidel v robote.
Rok 1999, do vesmíru letel prvý slovenský kozmonaut Ivan Bela. Ale inak my sme ho niekde stretli, pamätáš si Ivana Belu? Pamätám si a dúfam, že on si to nepamätá. Myslím, že som sa niečo z prostého pýtal. Tak ma poslal. Števo zjavne pracuje v zahraničí a píše: Nóri sú trochu divný národ, ale dá sa na to zvyknúť. Povieš im, že musia robiť na čas a aj 50-roční chlapi začnú plakať. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Ono je tak fajn sa občas aj porozprávať s kolegami, kade čo potom človek vymyslí, a nám sa toto stalo včera, že sme tu tak spolu debatovali a zrazu sme vymysleli dnešnú tému. Áno, bude sa týkať našej orientácie. Myslím časovej, hej? Časovej. Podľa čoho sa tak ráno akože zvyčajne zvyknete orientovať vy, alebo možno aj podľa koho? Lebo teda okrem hodiniek, kalendára, mobilu a tak ďalej. Ja to mám napríklad tak, že keď idem ráno do práce, ja už teda idem z Radošiny, tak viem, že 4.10, keď odbočujem v Hlohovci na D1, som dobre, že viem sa zastaviť ešte na kavičku na pumpe. Dnes ráno som už nebola dobre. Tak som sa nezastavila. No. No, každý máme takéhoto niekoho alebo niečo, podľa čoho sa orientujeme v čase, ale ak vnímate svet okolo seba, tak vám potom určite neušlo, že niektoré veci okolo vás, napríklad keď chodíte do práce ráno, sa opakujú, možno aj denne, v tom istom čase, a podľa toho sa už potom zvyknete normálne orientovať, že nemusíte použiť hodinky, viete, že vtedy ste dobre, alebo vtedy už niekam meškáte. Napríklad naša produkčná Erulka, tak ona stretáva ráno pri bráne do rádia, hej, kolegu z iného rádia, a keďže je to správa, tak ona vie, že už bolo 6 hodín, lebo kolega teda správy prečítal, vybehol si na jednu zdravotnú aj s kavičkou v ruke, oni sa tam tak stretnú a ona vie, že je približne 6 hodín 5 minút. Takže práve ste udali kolegu z iného rádia, že chodí na cigaretku. Ja to je Erulka, ona taká je. Aha. No ja zase mám takú jednu pani, ktorú tuto stretávam. Akože nepoznáme sa, len ja ju teda z auta vidím. A keď ju stretnem tuto na jednej ulici na veľkom prechode, tak viem, že to idem tak akurát, že je to fajn, aj ona stíha, ja stíham. Ale keď ju stretnem o jeden prechod skôr, z jej pohľadu, z môjho neskôr, tak viem, že som nejaké dve minútky ešte k dobru, že môžem si tak pomaličky zaparkovať a ešte sa tak vymotkať z toho auta. Tak pani zrejme chodí MHDčkou a ona musí ísť na čas, takže podľa toho sa orientuješ. No dobre, toto nás presne bude zaujímať, že ako inak než pomocou hodinie, kalendára, mobilu sa viete tak nejak časovo orientovať, a píše Jaro, že keď sa ráno zobudím na mokré bosky, znamená to, že je 6:30. V tom čase ma pravidelne budí naša Luna. Luna je pes, aby ste vedeli, a ak ide o čas, tak je presná ako hodinky. No a rovno si dajme aj hlasovku, máme od Slávky. Keď mi môj syn pošle WhatsAppku s jednoduchým textom mami, tak hneď mi docvakne, že je 14., pretože mu treba poslať školné do 15. Bože, ešte 2 semestre. A dnes ráno nás ale bude zaujímať aj to, ako sa viete orientovať v čase. No, že bez toho, aby ste sa pozreli do kalendára, tak viete, aký je deň. A bez toho, aby ste sa pozreli na hodinky, tak viete, koľko je cca hodín. A už nám tu aj na WhatsAppe pristala správa, Nina píše. Píše, deň čo deň celú zimu nastupuje do autobusu, keď idem ráno do roboty, jedna žena v ružovej bunde, okrem stredy. Aha. A teda keď ju nestretnem v tom autobuse, tak viem, že je streda. Že sme v strede pracovného týždňa, ako vaša Dominika hovorí, už sme vyšli na kopec. A ešte píše, že tá ružová bunda je aj fakt hrozná. Píše Miška, my sa bavíme, že mám takú susedu, ktorá chodí do práce v rovnakom čase ako ja, a keď teda už počujem, že si privolala výťah, tak presne viem, že je 5:40 a ja buď stíham, alebo nie. A funguje aj ako môj časovač už roky rokuce. Ona o tom ani nevie, ale ja jej vždy v duchu buď nadávam, alebo poďakujem. A pak máte škarečiu tvár ako nohy, je to v poriadku. Škarečiu tvár ako nohy. Lebo... Počkaj. Podľa Einsteinovej teórie relativity totiž beží čas rýchlejšie pri našej tvári a pomalšie pri nohách. Zjednodušenia, a teraz nadhľadom povedané, tvár nám starne rýchlejšie ako nohy, čo je smutné. Zase to platí aj o zadku, keď si to tak zoberieš, lebo to je niekde uprostred. Ale správne vysvetlenie je také, že čím bližšie sa nachádzame k zemskému jadru, tak tým naozaj čas beží pomalšie, aj keď pri našej výške je to fakt akože... Jakože teraz si strašne veľa veličín ale... zakomponoval, že mne to úplne nemyslí, ale keď sa tak pozerám, áno, mám zadok krajší ako tvár.
keď mám byť už takáto seba kritická. No ale teda o orientácii v čase je celé dnešné ráno s vami, nie o tom, aby sme si rite a tváre porovnávali, ale pýtame sa vás, že podľa čoho alebo koho sa v čase orientujete a nemusíte mať po ruke ani len hodinky, mobil, nič. No Milan sa ozval, môj kolega bol striktný dodržiavateľ pracovnej doby a prestávok. Mm-hmm. Na začiatku obednej pauzy si natiahol budík na 12.30 a najneskôr 12.25 už bol najedený, odložil noviny a nervózne čakal, kým mu zazvoní ten budík na koniec pauzy. Keď zazvonil, vyskočil, niečo vykríkol a začal makať. No a to sme my ostatní vedeli, že je pol jednej. A že to bol ten klasický naťahovací budík ešte vtedy. Vlastne, že toto vidia všetko kolegovia, chápeš? No. Aj Lenka píše, keď sa mi ráno nechce hľadať mobil a zisťovať, koľko je hodín, tak vykuknem von oknom a ak tam suseda venčí v spoločnej záhrade havkáča, tak ešte nebolo 7. Vychádza s ním presne o 7, ani o minútu skôr alebo neskôr a dá sa na ňu v tomto akože 100% spoľahnúť už roky. Slavo sa nám ozval, ten má orientačných bodov viac. Keď vyvážajú smeti, viem, že je piatok, pol 9 ráno. Keď sa dve staré ženy na osade vadia, viem, že bude búrka. Keď náš psík skáče okolo dverí, viem, že je 19.15. A keď na chodbe niekto umýva schody, viem, že je po tretej nad ránom. A okolo nás je veľmi veľa nápoviet, vďaka ktorým sa vieme orientovať v čase. Mm-hmm. Niekedy naozaj nepotrebujete mať ani hodinky na ruke, aby ste vedeli, koľko je hodín, lebo vám to niekto niečo signalizuje. No a presne o tomto sa dnes celé ráno bavíme. Terka píše na Facebooku, že keď moje kolegyni, sme teda v kancli dve, zazvoní telefón, tak ja viem, že je presne 11 hodín a 47 minút. O tomto čase si totiž pravidelne volávajú s manželom, majú taký zvyk a ja sa podľa neho orientujem časovo. A viem, že už len 13 minút a pôjdem na obed a nemusím to počúvať. Jak tú robotu alebo situácie z práce dnes spomínate mnohí, aj Dominika sa nám ozvala. Takže my sa v práci riadíme podľa mojej kolegyni. Ona je presná ako hodinky. Začíname v práci ráno o 6. Prvýkrát ide vodu piť, keď je 8 hodín. Po hodine o 9. hneď beží na WC. Po prestávke o 11. svoju vodu dopije a o 12. presne beží na WC znova. Takže vždycky presne podľa nej vieme, koľko je hodín. A tu bude nejaká čarovná voda, keď po nej behaš, nie? Čo myslíte, ako dlho už nosíme my ľudia náramkové hodinky? No je to vyše 200 rokov, presne 224, odkedy vznikli prvé. No, a teda o čase dnes my debatujeme, ale trošku tak inak, hej, z iného hľadiska, lebo podľa čoho alebo podľa koho sa okrem hodiniek viete v tom čase nejako zorientovať. A Nela píše, že vie, že je nedeľa pred obedom, keď otec nadáva z obývačky, lebo pozerá politické debaty. Dominika píše, keď sa mi pohnú črevá, tak viem, že je... Črevo je jedno krásne eterické slovo. No tak píše, keď sa mi pohnú črevá, viem, že je pol 6 ráno a treba vstať, inak bude priekak. Ale inak odporúča sa stať pred tým, ako sa pohnú, ano. Lebo ak sa pohnú a ty si ešte stále v posteli, tak... A je problém. Vieš, ako to dopadne. No, Zuzka sa ozvala na Facebooku. Presne o 17. každý deň nastúpi do kuchyne menšia dcera a naše fantastické zvery. Malá čaká na krupicu, zvieratá na večeru. Prosím pekne, vždy na minútu o 17. No a niekedy môžeme ďakovať za susedov okolo nás. Dada, takého suseda má, on býva na jednotke, ona na prízemí. Každý pracovný deň, ak náhodou nemá suseda jaké voľno, ráno o 5.10 počuť zavrie dvere od bytu a dupotanie po schodoch. Šuchot kľúčov, vrzganie dverí. Sused berie bicykel a ide sa do roboty. Dnes sa opäť bavíme spolu s vami, ale teda chvíľkami aj filozofujeme, lebo napríklad teraz chcem povedať, že fyzici tvrdia, že nič také ako teraz neexistuje. Aha. Vraj preto, lebo priestor aj čas neustále plynú, môže za to gravitácia a rýchlosť, že ty to nevieš zastaviť do nejakého teraz. A teraz mi povedz, že všetky tie motivačné somariny, hej, že sila prítomného okamihu má žiť tu a teraz, no však, ale teraz neexistuje. Teraz neexistuje to. A ty si povedal, že teraz mi povedz. Ja ti to neviem teraz povedať, lebo to teraz neexistuje. To ako keď pani učiteľka hovorí žiakom na matematike, že koľkokrát vám mám povedať, že väčšia a menšia polovica neexistuje. Polovice sú vždy rovnaké. Lenže keď vám to hovorím, tak väčšia polovica z vás nepočúva. Jaj Bože, no hneď teraz nám dajte vedieť.
ako inak, než podľa hodiniek sa viete vy zorientovať v tom časopriestore, podľa akých iných nápoved a indícií okolo seba to tak vnímate, lebo už skladáme top 5, tak nech máme z čoho. A my máme top 5 vašich tipov, ako sa orientujete v čase, bez toho, aby ste použili hodinky alebo kalendár. Na 5-ke je Janko, píše 5 hodín, 15 minút, plus minus a moje črievka má za ženu na WC. Každý deň vrátane víkendov a dovoleniek a potom už nezaspím. Preto ak niekoho vidíte sedieť v lete na pláži v tme samého, Janko, tak som to ja. Po vykonanej potrebe som ohľaduplný, aby som na izbe nevyrušoval, tak skrátka idem von. O 4:45 ráno sedím pri mori. Na 4:00 je Monika, toto počúvajte. Večer sa orientujem podľa vás. Keď na Facebook nahodíte nejakú tému, tak viem, že je 19:10. Mm-hmm. V práci sa orientujem podľa nášho údržbára Pálka. Presne o 10:00 si varí kamilkový čaj, o 12:00 si varí kávu a o 2:30 odchádza domov. Ani hodinky mi netreba. To je krásne. Na 3:00 je Lucka, píše, je ráno, 5 hodín, 10 minút a ja sa snažím spať, ale sused najprv vyhadzuje 2 fľaše do kontajnera na sklo, potom 3-krát buchnú dvere na aute, pustí si Depeche Mode, naštartuje a 10 minút čaká asi na kolegov. Keď odchádza, viem, že je 5 hodín 25 minút a toto každý boží deň. Na 2:00 je Janka, orientujem sa podľa močového mechúra, ktorý ma tlačí každú noc presne o 3:15. Ajaj. A vtedy, keď sedím na vecku, si spomeniem na horor 3:15 zomrieš. No a potom ten strach vyliesť z toho vecka a ísť naspäť do postele, to mám ozaj dobre načasované. A jednotka dnes nemohla byť iná. Stará dobrá klasika, prvá je Lenka. Ako viem, bez kalendára a čas už je nedeľa, presne 7:30. Zobudím sa na bum, bum, bum. Suseda klepe, rezne presne o 7:30 ráno, každú nedeľu. Mám rada rezne, ale každú nedeľu a o 7:30. To bola ozaj klasika, ale dáme si aj bonus dnes. Ďakujeme, že ste s nami každé ráno. Aj Vládka je s nami. Keď idem ráno do práce, počúvam vaše rádio a vašu rannú show. A podľa toho, kde ma zastihne vaša mentálna rozcvička, ktorá býva cca o tej 6:30, v ktorej dedine ma zastihne, presne viem, či budem meškať, alebo prídem na čas do práce. Takže podľa vás sa riadím cestou do práce. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Svalnatí a drsní chlapi, takí tí zlí muži, hej, už vraj nie sú in, tak ako boli kedysi v minulosti. Ženám sa vraj najnovšie páčia, a to teraz poviem so všetkou vážnosťou, že baby girl chlapi. A teda vysvetlíme si to, hej, že no, čo to je. Baby girl chlap, to je taký chlap, ktorý má v tvári jemné detské črty, ktorý sa správa submisívne a celkovo pôsobí roztomilo ako také šteniatko. A že si to netreba pliesť s nejakými zženštilými mužmi a nie je to ani ten typický mamičkin maznáčik, len proste na prvý pohľad ten chlap vyzerá tak akože roztomilo. No, prečo to hovorím? Ale ja? Najväčší for včera bol, keď sme sa tu o tom bavili v štúdiu, že to som úplne ja. Ja, že chlap. Tak ja, pozrieš na mňa baby girl a zároveň drsný z jednej strany baby girl, z druhej drsný, vyber si. Dobre, odosobním sa teraz, prekryjem si oči. Títo páni sú pre ženy mimoriadne príťažliví a keď sa teda, že usmejú, tak nejedna sa na šupu zamiluje, tak akože platonicky, že no skrátka sú rozkošní. No, odborná literatúra uvádza aj príklady baby girl chlapov, že to je napríklad Justin Timberlake, aha, Justin Bieber, uh-huh, ale že napríklad aj Oscarový Rami Malek, to je ten, ktorý si zahral Freddieho Mercuryho vo filme Bohemian Rhapsody. A teda všetci do jedného sú šťastne zadaní. Tak, no, tak niečo na tom bude. No? Asi to funguje. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. Mali by ste vedieť, čo sa dialo, keď sa v jednej obradnej sieni objavil na svadbe tučniak. A to nehovoríme teraz o ženíchovi. Aha. No, reč je o zvierati naozaj, ktorému teda budúci manželia zverili veľmi dôležitú úlohu. Mal im ten tučniak priniesť svadobné obrúčky a teda máme aj pointu, priniesol. No, priniesol, snúbenci totiž chceli, aby ich svadobný deň bol výnimočný v každom smere a to sa teraz splnilo. Bolo to prekvapko aj pre svadobčanov, keďže o tučniakovi nikto nevedel. Navyše, predtým, ako mal prísť, zahrali nevesta a ženích takú etutku, že sa im tie prstenia stratili a že čo teraz budú bez nich robiť. A v tom sa zjavil vo dverách on, ten ňu-ňu-ňu, tučniačik.
A teda nerobil to úplne nezištne, celú túto vec. On za odmenu dostal rybky. Ale slúšak to bol, lebo zjedol tie rybky ešte vonku, aby to tam akože v obradnej sieni nesmrtkalo rybacinkou, lebo mnohí by boli znechutení. Ale pôvodne to malo byť inak. Pôvodne chceli snúbenci, aby im tie prstene priniesla hus. Lenže... Asi veľa Nilsa Holgersona pozerali, tam bol ten Gunnar Martin. Áno. No ale chovatelia im to neodporúčali, chovatelia husí, pretože vraj sú to veľmi nepredvídateľné zvieratá a nikdy neviete, akú budú mať náladu, podľa mňa sú inak aj veľmi útočné. No a za viac ako 1000 libier si teda prenajali normálne toho priateľského tučniačka. Ja hovorím, tieto tučniaky, to sú veľmi milí ľudia, veľmi milé zvieratka, že priateľské. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Už sme to dnes boli bývali, spomínali, že si takto v stredu 21. februára pripomíname Medzinárodný deň materinského jazyka. To sú tie výzvy, ktoré poznáte, že na Slovensku, po slovensky. No však dobre, ale potom si zober tých ľudí, hlavne na internetoch, hej, ktorí dávajú slovenčine naozaj poriadne zabrať. Slovenčinári musia krvavé slzy roniť, keď toto vidia, v hrobe sa obracať a podobne. Ale však, dobre, už nechajme tak. Ale vieš čo, práve že nenechajme, lebo ono sú to väčšinou ten človek, ktorý to napíše, tak napíše úplný blúd a ešte to má gramaticky totálne zle a potom niekto ho upozorní na tú gramatiku a on že, ale ide o to, čo som napísal. Presne, je, lebo on odhalil svetové sprisahanie. Má názor. Ty tam vidíš Ypsilon, chápeš? No. Keby no. Jeden. 77 rokov späť to sa verejnosť oznámila s prvým instantným fotoaparátom, ktorý vyplul fotku prakticky hneď. Mm. V New Yorku ho vtedy predstavili zástupcovia spoločnosti Polaroid Corporation. Inak my sme si z ostatnej vlastne majové oldisky, čo sme mali minuloročné, tak sme si začali robiť tieto polaroidky. A to je inak aj veľmi nebezpečné, lebo to, vieš, je to hranie na realitu, pretože nemáš šancu vybrať si z 25 fotiek najlepší záber. Ale cvakneš záber. A máš. Cvakneš, vyjde to a máme to dodnes na nástenke hanby v práci. V roku 1995 spoznal svet prvú osobu, ktorá sama a v balóne preletela ponad Tichý oceán. Podarilo sa to americkému dobrodruhovi Steveovi Fossettovi. V roku 2007 sa stratil pri lete nad púšťou v štáte Nevada. A smutné je, že už sa nikdy nenašiel, no. Frederick Bentick, to bol kanadský fyziológ a predovšetkým objaviteľ inzulínu. Dnes je to presne 83 rokov, čo sa pobral na večnosť. A 76 rokov by dnes oslavil herec Dušan Kaprali, ktorý nás opustil pomerne nedávno, v auguste minulého roka. Tak sme si takto zaspomínali. Počúvajte Dobré ráno s Dominikou a Martinom každý pracovný deň už od 5.